Vítajte pri našom novom videu. Nachádzame sa v hoteli NH Gate 1 v Bratislave, kde tento víkend prebieha výstava audio, video, kino. Spomedzi všetkých vystavateľov samozrejme nesmie tu chýbať ani spoločnosť BizAudio, ktorá má prezentácie v niekoľkých miestnostiach. Prezentuje tu viacero noviniek, viacero audio zostav, ako sú aj za mnou vystavené. Ja by som vás rád predviedol týmito miestnosťami, ukázal vám jednotlivé novinky a to, čo tu máme zapojené. Na úvod si ale pozrime aj pár videí z príprav tejto výstavy. Prvá naša pozícia na tejto výstave je venovaná hlavne aktívnym reproduktorom a prvkom ako soundbar, aktívne reproduktory, bluetoothové reproduktory a nové systémy od Denon a Marantz. Môžeme si ich spolu pozrieť. Hneď pri prvej ukážke robíme demonstráciu multikanálového zvuku za pomoci novinky od výrobcu Devialet Soundbar Dion. Pokračujeme s legendárnymi aktívnymi reproduktormi Devialet Phantom. V tomto prípade je to verzia 108 decibel. Úplná novinka, vynovená 700-ková séria S3, konkrétne model 703 S3 a k tomu zapojené dve alternatívy. Jedna pozostáva z integrovaného zosilňovača so streamerom model PMA 900 a DCD 900 ako CD prehrávač. A druhá zostáva Marantz model 40, znova aj s digitálnymi vstupmi a streamerom plus CD prehrávač. Na druhej strane je to už legendárny aktívny reproduktor Bowers & Wilkins Zeppelin. Pokračujeme s reproduktorom Sonus Faber Omnia, ktorý prichádza v krásnom drevenom prevedení s ledkovým podsvietením a takisto smart funkciami. A máme tu samozrejme zástupcu bluetoothových reproduktorov, taktiež veľká novinka od výrobcu Bowers & Wilkins, model PX7 S2. Prechádzame na poschodie, kde vôbec prvýkrát spoločnosť BizAudio venovala jednu celú miestnosť produktom Bang & Olufsen. Hneď na úvod sa nachádzajú aktívne reproduktory, ktoré sa dajú kombinovať do multiroomového systému, Beosound Level, Balance, Beosound 1, prípadne na druhej strane obľúbený Beoplay A9. Pokračujeme ďalej, máme tu dva televízne systémy, ktoré Bang & Olufsen ponúka. Hneď prvý je Beovision Eclipse s uhlopriečkou 65 palcov, s centrálnym reproduktorom a dvomi aktívnymi reproduktormi Beolab 18 plus aktívny subwoofer Beolab 19. Takže tvoríme 3.1 systém. Pokračujeme so soundbarom Beosound Stage, ktorý sa robí vo viacerých farebných vyhotoveniach a konkrétne tento je jeden z najobľúbenejších aktuálne model v prevedení Nordic Ice. Hlavná audio zostáva v prednej časti pozostáva znova z televízneho systému Beovision Harmony 77. Je tu použitý 77-palcový OLED panel od LG z najvyššej modelovej rady. V prednej časti za týmito drevenými lamelami sa nachádza sústava reproduktorov, ktorá v tejto konfigurácii je zapojená ako centrálna, pre centrálny reproduktor. Predné reproduktory využívame model Beolab 50 a zadné, ktoré sa pripájajú bezdrôtovo, tak ako aj tie ostatné k tomuto systému, je model Beolab 28.
Prechádzame cez miestnosti, kde už aktívne prebiehajú aj posluchové testy. V týchto zvyšných dvoch miestnostiach sme sa zamerali hlavne na prémiové stereo zostavy. Veľkou novinkou v našom portfóliu je značka Gold Note. V tejto miestnosti je možné vidieť zapojenie výrobkov Gold Note s novinkami od Bowers & Wilkins. Napravo máme zostavu s kombináciou modelov 702S3 a naľavo model 803. Medzi najžiadanejšie príslušenstvo v ponuke Bizaudia je v posledných mesiacoch, rokoch ponuka od výrobcu ISO Acoustic. Tento výrobca ponúka rôzne antirezonančné podložky a hroty. Samostatne sme pripravili prezentáciu tých obľúbených modelov, ako je podložka pod gramofón model Delos Zazen. Podstavce pod reproduktory Aperta, tie sa vyhotovujú v rôznych prevedeniach. Klasická Aperta 200, dokonca model 300, Aperta Sub pod subwoofere a podobne. Ďalej pokračujeme s antirezonančnými pukmi, ako to nazývame, sériou Orea, ktoré sa rozlišujú veľkosťou a váhou, ktorú unesú. Hroty Gaia model 2, ktorý je namontovaný aj pri prezentácii na reproduktoroch 702. Ďalšou novinkou v našom portfóliu, kde na predajniach dokonca ponúkame aktuálne aj možnosť prania platní, je ultrazvuková čistička platní od výrobcu Degritter. No a ďalej vystavujeme rôzne modely. Ďalej z noviniek série 700 od Bowers & Wilkins, ako je model 705-704. A na druhej strane nová séria Rotel Diamond, model RA6000 ako integrovaný zosilovač a CD Transport s DAC prevodníkmi DT6000 a gramofón Mophy Fender. V našej poslednej miestnosti sa nachádza tá absolútne najzaujímavejšia zostava, ktorú tu prezentujeme. Kombinácia je reproduktory Sonus Faber a elektronková zostava od výrobcu Macintosh. Môžeme sa pozrieť aj bližšie a povieme si jednotlivé modely. Reproduktory sú model Il Cremonese Extreme. Vo vrchnej časti na stolíkoch je možné vidieť elektronkové zosilňovače MC3500MK2. Pod nimi delenú predzosilovaciu časť novinku C12000, CD prehrávač MCD12000. V ľavej spodnej časti sa nachádza streamer od výrobcu Aurender, model V20. A ešte na bočnej časti máme umiestnený aktívny reproduktor, model Macintosh RS250. V prípade, že ste nás nestihli na tejto výstave, neváhajte navštíviť naše predajne. Všetky tieto novinky a aj audio zostavy znovu presťahujeme do našich predajní v Bratislave, Banskej Bystrici a Košiciach. Takže určite sa zastavte u nás, tešíme sa na vašu návštevu a vidíme sa pri ďalšom videu.